mi chlapec, ty si dobrý. Čo to, teraz to nože? Ango. A mi. Výborný, buď. O, ty si pešák, dobrý. Hej. Môžeme skúsiť, no jasne. A ty si sa normálne postavila a odišla zo záberu. Kde si počula? Kamerou. Som robila taký záber včera. To som si ani neuvedala. Alebo to, možno to bola náhoda. Ináč, akože je to možno, že aj toľko podvedené. Lebo ja keď sa vidím na fotkách a na záberoch, tak ma to neprechádza chodí od všetkého. Ale máš ľudí, ktorý si... Toto fix tou čiernou zavaš. Keď som potom videla, ty vrázdia, všetky, akože, ona tá psichťa.